Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. And I've been there before. That life's a bore, so full of the superficial. Majka. Si princezna. A želám ti, aby si toho pocitu, tej sily a energie dnešný večer na tej Stužkovej naozaj načerpala silu na dlhé mesiace a roky. A okolo seba veľa ľudí. Si krásna. Pekný večer. Dáma, ktorá dnes vstupuje do dospelosti. Na Stužkovej. Majka, jej spolužiačky. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Dnešné Modré z neba sa teda schýlilo ku koncu. Samozrejme, ja opäť upozorním na našu facebookovskú stránku. Majka je ďalší prípad človeka, ktorému, ja som o tom presvedčený, treba pomôcť. Ak by ste mali v tomto predvianočnom, adventnom čase pocit, že vás tie dnešné príbehy oslovili a chceli by ste nejakým spôsobom týmto ľuďom z dnešných príbehov urobiť radosť pred Vianocami malou pomocou, tak znovu poviem, zdieľajte našu facebookovú stránku, ja tam nechávam kontakty na všetky tie rodiny. Postaráte sa im o niečo, čo je veľká vec. Postaráte sa im o to, že ich Vianoce nebudú smutné, ale budú krásne. No a to je pre dnešok všetko. Majte sa pekne, krásny večer. Babi, vy na Stužkovej. A vy tam, kde ste. Dovidenia. Príjemné sledovanie programu vám želá 101 drogerie. Tu vždy dostane viac. Priznic, klbová výživa Forte Plus s kolagény 1 a 2. Intenzívna kúra pre chrupavky kostí.